Mne sa veľmi páčia perly, lebo to aj som mala aj ja v šatníku, čiže perly chválim, to sa mi páči. Aj ja chválim, áno, zhodujeme sa. Ja asi... Vyskúšam si. Ja som úplne bez slov dneska už. Ale perly, máš rada, nemáš rada? Ne. Nie, nemáš rada perly? Fakt? Ne. Ale veď perly sú luxus predtým. Ja mám rada diamanty, to stačí. Oho, tak to už sme inde. Mne sa iba nepáčia, prídu mi proste babičkovské, je to opäť zastaralý štýl. K luxusu jednoznačne patria perly. Celý život. Ale ja ti túto ideu vôbec neberem. Ja si myslím len, že perly sú pre staré babky. To je proste... To som nepočula. To čo je za hlúposť. Toto za ma dotklo. Sázenová sukňa, lanová košela, perly, do toho ideš. Krásne, minimalistický, jednoducho. Ja sa ako stará žena necítim a perly mám. Ale tak není som stará babka. Nehovor, že som stará babka. Ja ti neberem tvoje perly. Ja mám dokonca ešte úžasné perly od babky. Ďakujem. To bude v poriadku. Pretože sú to aspoň perly, ktoré už majú príbeh, a ne takú vec, čo si kúpiš umelinu v obchode. Mala som pocit, že sa jej musím zastať, pretože nie každý si môže dovoliť také drahé kusky, ako má Katka. Proste, keď má tá perla už niekoho niekto niekedy nemá peniaze a stojko a chce mať tie perly, tak potom navrhni, ako by si to ty riešila. Tak by si radšej nekúpila. Chceš mať perly, ale nemáš na to dostatok financí. Tak by som si radšej nekúpila. Ty si taká prísna. Dievčatá nie sú absolútne úprimné v tom, čo rozprávajú o veciach. Snažia sa byť proste za milé, aby nikomu neublížili, ale podľa mňa od toho tu nejsme. Sme tu od toho, aby sme povedali na to úprimný názor. A chcem sa pýtať, kedy by som asi mohla preto prísť? Zhruba za nejakých 30 minút by to mohlo byť. Keď bude mať ten venček na hlave, proste Víla Amálka môže ísť do zabudnutia a nastupuje Víla Katka. No ja mám pocit, že Katka zatiaľ investovala viac peňazí do okolitých služieb, ako je úprava odevov a kvetinárstvo, než do toho samotného outfitu. Takže som zvedavá, kde chce túto pozornosť v rámci toho, čo bude mať na sebe dobehnúť. Keby ich mala ozajské, ja absolútne nemám žiadnu výtku. Ale prosím pretože ťa, tu je známka luxusu. Monika, ty sa prosím ťa zase neprežehnávaš. Ako si môže dovoliť baba, ktorá má proste dieťa? Ale preto si ich radšej nekúpim, chápeš? Naozaj sme perli, veď. Ale tak ona čo ide teraz bude chodiť holá? Nejde, ale preto si ich radšej nebudem kupovať. To podľa mňa zase nie je úplne pravda. Tak ale možno to je naopak darček, vieš. Tak dobre, keď darovaná, tak to kritizuješ, ale vôbec nevieš ani príbeh, ani že čo sa vlastne za tým všetkým stalo. Darovaná, tak nech si kritizuješ to. Príde mi to absolútne. Od toho tu ale stojím, vieš, aby som sa k tomu vyjadrila, čo si o tom myslím. Je to tvoj názor. Neznášam nespravodlivosť a fakt ma to už vytočilo. Možno aj pre moje povolanie, že som učiteľka v materskej škole a snažím sa zabrániť tomu, aby už od malička deti proste šikanovali ostatné deti. Sú veci absolútne nadčasové. Napríklad bielo-čierna kombinácia, napríklad štýl Chanel je nesmrteľný. Perly tu boli, sú, aj budú. Jak ty. A ona použije výraz, že má si našetriť na pravé. To ona povie žene, ktorá zarába 700 eur. Ako to vôbec môže zo seba vypotiť? Ja myslím, že už od pondelka je vytvorená skupina, ktorá sa so mnou nebaví a tak sa to potiahne už do konca týždňa. Asi som si začala na to zvykať, takže ja si sama so sebou rozumiem veľmi výborne, takže ja si vystačím.